Adriana. Co je, Hauptmann? Veľa toho je, Rakoská. Včera som stihol pobehať všetkých svojich dôležitých kamarátov a známych. A čo? Teraz ste po opici a prišli ste sa mi vyplakať na ramena? Prestaňte. Situácia je vážna. Zistil som, ako sa veci naozaj majú. Rita Bíla, Mareš a Bernát sa spojili a chcú vás dať dole. Z Bernáta chcú spraviť riaditeľa nemocnice a celé to tu kompletne sprivatizovať. Všetkých povyhadzujú a z tejto nemocnice má vzniknúť nejaké Nobel sanatórium. Fascinuje ma, ako muž vo vašom veku verí klebetám. Ale to nie sú klebety. To sú informácie z prvej ruky. Keby to boli informácie z prvej ruky, tak by ste ich mali odo mňa. A ja by som ich mala priamo od Bernáta. Ale čo vy to ešte stále nevidíte? Bernát vás od začiatku ťahá iba za nos. A čo, ak vy ste ten dvojitý agent? Čo? Čo? Ale prestaň. Dobre, dobre. Rozumiem vám, áno. Keby som bol na vašom mieste, ani ja by som sám sebe neveril. Máte pravdu. Keď ste sem nastúpili, želal som si iba váš rýchly pád, vaše pochybenie. Ale teraz tu nejde o mňa ani o vás. Teraz tu ide o našich ľudí. Rozumiete? O našich. Vy si ani vlastne neviete predstaviť, čo za odporný smradi stoja proti nám. Adriana, musíte mi veriť. Musíte. Čo mám urobiť? Čože? Že čo mám urobiť? To sa pýtate vy mňa? Vy najrozhodnejšia riaditeľka pod slnkom, akú poznám? Možno som to iba hrala. To myslíte vážne? Mňa z vás fakt picne. A teraz akože čo, mám zostať sám? Nie, tak povedzte mi. Povedzte mi, ako mám bojovať a ja to urobím. No hovorte! Toto je fakt koniec. Vy ste úplne roztrasená ako taká huspenina.